Advokáti, viem, že je náročné vyznať sa vo všetkých technických podmienkach fungovania AI, v bezpečnosti dát, ktoré do týchto nástrojov vkladáme a zároveň ešte rieši technické požiadavky uznesenia Slovenskej advokátskej komory na bezpečné používanie AI v advokácii. Nie ste ITčkári, chcete sa sústrediť na svoju každodennú prácu a klientov a nie lúštiť technické manuály. A presne s týmto vám pomôžem. 10. marca organizujeme v Žiari nad Hronom pracovné raňajky na tému AI v advokácii, bezpečne a podľa pravidiel Slovenskej advokátskej komory. Nebudem vás zaťažovať teóriou, ale vysvetlím ľudskou rečou, čo sa deje pod kapotou AI, ako funguje a čo to prakticky znamená pre vašu každodennú prácu a bezpečnosť dát, ktoré do AI vkladáte. Mojím cieľom je, aby ste na tomto stretnutí presne porozumeli princípom fungovania AI a vedeli sa sami kvalifikovane rozhodnúť, ktorý nástroj od ktorého poskytovateľa a v akom režime dáva pre vašu kanceláriu zmysel. A aby ste odchádzali s kompletne vyriešenou agendou, ako bonus dostane každý z vás úplnú dokumentáciu pre súlad s predpismi komory. Nielenže vám odozdám vzory jednotlivých dokumentov, ale aj ukážem a vysvetlím, ako ich používať a jednoducho upraviť pre potreby vašej kancelárie. Odídete s vedomosťami, vlastným rozhodnutím a hotovou dokumentáciou. Kapacita je obmedzená na 20 miest, vidíme sa v Žiari nad Hronom 10. marca. Registračný link nájdete pod videom.